Môžeš. No, brdo. Ty sa nesmej, ty kokot jebana. Poď. Ticho. Upašiť. Vydýchajte. A veľký výsledok. A ešte sa vynor! Áno! Pohejo! To bolo krásne. Začnem, budeš platiť, aby som prestal. Pozor, treba. A poď. Chcel by som. Hýbaj ty, telefónom odo mňa. Hýbaj, prosím, ťa ubijem s tým mikrofónom. No nepoď. Poď, to sa hovorilo, že Mio je kľudia. No nehambi sa. Poď, chlapec. Takého Mia. She's got the wrong thing. Ale viac to nohou, to je málo. Tak si dostaň, ši sa do toho, poď, jak na To je umelé, ty sa neusmievaj hlavne. Minulé leto, jebali sme spolu v tráve, nad nami iba holé nebo, Martin Benka na počkanie, keď sa tráva podarí. A poď. A čo som ja? On je... Poď ďalej, poď. No dávaj. On bere ťažké honoráre a ja čo ty Ty bereš ťažké honoráre. Poď, čo dávaj. Rozbíjal to zadarmo. Odpičujaš čebu. Normálne, Vormane. A poďme a všetci. Poďme robiť na T-Mobile reklamu, ne? Toto leto bude úplná... Švanda. Ty koko, ty sa neusmievaj. A máš to, ty kurva? Na uši sú húzna pojebaná. Ale mám čo v ruke. Jaký? Marči, jaký? Čongi, ako máš ty v ruke? Čongi. Ustavej. Už ti oslávala. Ja som vyhrošený. Čo to je pivo? No, skoro. Celý deň. A prídem až večer domov, budem zaspím, na sprchu a zaspím. Ty sa ti to trochu oplatí. Teraz nie. No, ty poď, to je na tým. Nehambite sa, normálne. Dobre. To bol chrbát. Vero, daj ze spupa jednu. Riťoplesk. Už bol, už má video. Zalťaša. Má. Ďalšieho, nevidel som. No poďme tu kuda, čo vydám. To bol pekný skok, Fero. No, super. Fajnové, ne? Vysoko ťa vyhodili, dobre to vyzeralo. Poď kuda, piček.
Poď, one ma hodí smerom. Pravda, že? Poď, aj ty. Peče na chrbát. Ja budem čistý, ja čistý, jo. A švitel som mi ruku. Tebe nehodí, ty má radšej na tom sobe. Co mi to chce na vyzerá? Víš čo, jediné, kedy si ma tam dal, hore. No poď, poď. Ideme na to, pero ale vážne, ale vyšetli. Normálne, no teraz si to dobre postavil, teraz si to dobre postavil na ruku. Raz. Loso zjebaný mali. Zjebané, len to ma drevo skotilo.